Je tu ďalší diel série Chorvátsky s Jetim. Som v kapitole Počúvaj a opakuj, jednotka. Idem na písmena G až ň. G. Golub. Holub. Ugovor. Dohovor. Mig. To by malo byť šmorknutie. Dúfam, že to nie je iba to lietadlo. H. Hotel. Hotel. Technika. Technika. Orach. Orech. I. Ime. Meno. Dym. Dym. Mostovi. To by mali byť mosty. J. Jagoda. Jagoda. Majica. Majica je tričko. Čaj. Čaj je čaj. K. Kaput. To nie je z nemčiny ako kaput, Hitler, kaput, Hitler, hotový, ale kabat. Oko. Učenik. Žiak. L. Lopta. Lopta. Olovka. To je ceruzka, podobne ako v nemčine Bleistift, olovená palička. Stôl. L. Ľudy. Ľudia. Proleče. Jar. Pripadá mi to ako pred letom. Kráľ. Král. M. More. More. Zemľa. Zem. Dom. Dom. N. Nos. Nos. Liečnik. Liečnik. Lekár. Neven. Nechtik. Myslím, že ten kvet by to mal byť iba. Ň. Nega. Starostlivosť. Chladňak. Chladňak je chladnička. Lípaň. Lípaň je jún. Potom netuším, ako v polštine niečo z lípenec, ale také niečo je. Končím lekciu. Počúvaj, opakuj 1, písmena G až ň.